Čaute ľudia, som Majstrovská, ja vás tu vítam v ďalšom videu. Dneska sa stanem na chvíľku BMX Tanterom, ale nie v realite, lebo nemám BMX-ku, ale v hre. Toto hra sa volá BMX Space, takže nezabudnite dať like a odber a my ideme na to. Dobre, tak tu si dáme nejakú otočku, hej. Ešte pred natáčaním som si to trocha skúsil, či viem ešte dať čo, lebo som strašne to dlho nehral, už asi 2 roky. Dobre, dáme si tu aj online battle, dáme si tu, som si editol mapu, chcem povedať. Dáme tam toto rampa není a ešte ďalšie vám ukážem, čo tu som editol. Ale teraz si pôjdeme tu a dáme 3 beka, hej. Takže poďme. Dá sa to tu určite, takže, ale skúsime 3 beka, jak nič. A 4. by som nedal, to určite. To by som musel mať veľké šťastie. Ale keď vidím, tak asi by som aj mal, lebo keď vidím na tú, no, už sme spadli, ale inak, nie je to zlá hra ako, ale vidíte, o tomto som vám vravel, že tu som si zadol trocha a tu si môžeme aj skočiť, takto, jak nič. Tu som si tiež dal rampu, tu si môžeme dať dvojité peko, ktoré sa nám podarilo. Dobre, takže tak no. Dáme otočku aj so barspinom. Nejaké poznám tu ako triky, ale nie veľa. Veľa to tu nepoznám, ale niečo viem. Ale nikdy som nemal BMX-ku v mojom živote, lebo neviem. Ako bicykel mám, ale BMX-ku som nikdy nemal. Ako jazdu som na BMX-ke asi 3-4 razy. A jedine čo viem, tak bunnyhop a to je všetko. Ale to viem aj na kolobežke, mám aj kolobežku, takže tak. No čo by sme si tu skúšili? Ešte sa rozohrieme na tú, alebo viete čo, už ideme na online battle. Budeme aj prvý ak nič. Aj keď to hrám 2 dní asi, alebo 1 deň. Včera som to stiaľ, tak len 1 deň. Aj keď to len 1 deň, ale budeme prvý. Lebo to je úplne easy hra, ktorá len tu robíte toto. Dáte takto a už máte pekný trik. Jak nič. Takže tak no. Dobre, my sa tu budeme rozohrávať. No, dobre, ideme. Štartujeme náš battle. Tak dúfam, že budeme prví. My sme AFBN. Takže my budeme prví jak nič. Dobre. Tu si dáme betko aj takto. Pekne. Takto, tak. No skáč na to, no poď, dajme beko. Tak, tu ideme, tu dáme takto. Tak, sme prvý. Poď. Dáme až 2, nedáme až 2. Drží tak. Nie, už sme tretí. Musíme posilovať. Nemáme speed, ale nejako tam pošlem, druhé miesto jak nič. Tak to tu ide 10, to on čo robí? Hneď prvý sme jak nič. Druhý? Takže prvý. Dobre. Tu takto dám zase. Tu dám takto točka. Sme druhý. Tak nevadí. Lepšie ako byť 10, ale na prvé miesto sme mali docela dosť. Ale inak tento battle nebol zlý. Takže tak, dáme si toto a ešte pôjdeme raz online battle. A dúfam, že teraz to dám, že budem prvé miesto mať. Lebo toto nie je moc ťažké, veď to len urobíte s týmto tu, robíte triky a s týmto sa, že dajme tomu, že idete tak. A tu dáte hneď dvojité beko, nič nie je ťažké. Si trocha zeditnete park a už môžete dať aj 4 beka. To bol dobrý glitch. Dobre, čo teraz? Tu si ešte trocha rozohrajeme, tu máme 2 salta. A nejakým tričkom sme to dali. Dobre, my sme F-ko. Takže dúfam, že budem prvé. No, som druhý.
Poď, nemôžeme teraz toto čakať, musíme hneď. Ideme. Musíme ísť rýchlo. Tak, ideme, tu si dáme dvojité nejakou otočkou. Dvojité salto je takto. Skoro. Máme len 2000 bodov, čo nie je moc veľa. Lepšíme. Takto, dáme takto salto. Tu si skočíme, takto dáme všelijako. Tu ideme, dáme si tú otočku a takto. My sme stále 5. Teraz sme to dobre dali tam. Tak nič. Na 3 sekundy. 3, 2, 1, 0. Ok, sme 5. Tak nič, ja že už prvý, ale 10 000 bodov skoro mal a 10 mal 42. Tak nič. Ok, reklama. Dobre. My sme museli prepnúť, tu je len raz za čas reklama, takže tak. Tu dáme, a aby sme nespadli do diery. A práve ja som mal malý speed, ja som neviem, čo som teraz urobil, ale asi tu už budeme stále, alebo ja neviem, jak sa mám teraz dostať von, ale asi urobíme nejaký glitch asi. A musíme sa nejako dostať von, no. A práve sme spadli. No a asi sa nedostanem už vonka, alebo sa dostanem. Ideme veľkú rýchlosť. No a bez toho. Tak neviem, čo teraz mám robiť, lebo teraz som tu spadol a ja som to asi nechcel zísť to, alebo ja neviem, ale už sme vonka, yes. A keby sme tam spadli, tak už viem, ako sa dostať von. Takže tak, no. Môžeme si dať ešte jeden battle. Natáčam len 7 minút a tu si dáme poriadne takto. Jak nič, kámo. Ja som si myslel, že spadneme. Ale nespadli sme, tu si dáme dvojité beko. Tak nič, dobre, ideme ešte jeden battle, lebo teraz som sa tak predohrial. Som čakal, že taký dobrý som. Aj keď to hrám, že jeden deň. A teraz tu máme zase inú mapu. Tu väčšinu máte iné mapy. Dúfam, že tu sa nebudem takto sekať. Ale tu vlastne nebudeme chodiť, ale tu je veľmi dobré. Tu sa dá dať len jedno beko. Takže tak, ale tu sa dá aj 2. Tak nie. Dobre, natáčame 7 minút. Takže toto asi už posledný. Tak ja, dáme si ešte jeden. My sa voláme nejaký AHBV, alebo jak sa my voláme. Dobre, začíname. Dobre, idem, tu si dáme my sme len 9. Tak teraz sme 4. Dáme takto. Tak 3 sme rýchlo musíme posilniť. Nie, už sme 4. Už sme 4. Ideme, dáme si dvojité beko. Tak nedali sme dvojité beko, máme 5. rank. Takže musíme ešte posilovať. Yes, dali sme dvojité salto. Pekne. Teraz tu musíme dať tiež niečo. Tak. Musíme posilovať, lebo musíme ísť rýchlo. Nič. Koľkátí sme boli, som nevidel. 4. Nám chýbalo, dosť bodov na 3. miesto. Reklama. Dobre. Skončili sme 4. Takže asi z tohto videa to bolo všetko. Nezabudnite mi dať odber a like a odber. A vidíme sa na bude. Čau.